hobí kolence. Raz postávám sem, raz postávám tam, a ako si raz tak postávam, raz niekto si zaklope na dve. A viete, kto to bol? Sýv nevestou, sýv nevestou. A viete, kto jej povedal, a ruky voskáva. Aj, aj, séru, séru, séru. Tá vám bola ale krásna. Zubatá, strapatá, len jednu chybu mala, že veľmi sušla, preto som sa veľmi cudla.